Nezhasne. Asi trošku knôt. Knôt trošku, ne? Teda prestaň. Modlíme sa. Bože, Ty si nám poslal na svet svojho Syna ako svetlo. Požehnaj toto svetlo a tento lampáš. Nech nám v týchto dňoch pripomínajú Ježiša Krista, ktorý chce osvietiť každého človeka. A keď budeme na Štedrý deň zapaľovať svoje svetlá v našich domovoch, daj by sme tak rástli aj v láske ku Kristovi. Priprav naše srdcia na slávnosť jeho narodenia a daj, aby sme raz videli z tváre do tváre Tvojho Syna, plného milosti a pravdy, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Bože, po Tebe voláme v nebe, jak vo dne, tak v noci. Buď nám na pomoci. Prídi, prídi, Spasiteľu, ukáž nám cestu k večnému mestu, nám na potešenie. Daj milosť, spasenie. Prídi, prídi, Spasiteľu. Pán primátor, nejaké záverečné slovo pre svojich? Ja chcem poďakovať našim skautom, ktorí vyniesli toto svetlo aj do Prešova a ktoré bude symbolom lásky, porozumenia, priateľstva. No a prajem všetkým krásne a príjemné pohodové Vianoce. Kruhu svojich blízkych, kruhu svojich najbližších, tak tu stojíme teraz. Takže ďakujem všetkým, no a krásne všetkým. Pán Boh zaplať za slovo, na trhy stále pokračujú, aj keď už je štvrtá adventná nedeľa, už sa nemusíme tak trápiť, takže snáď na nejaký primátorský punč. Pán Boh zaplať za samopozvanie.